Dnešná téma je vlastne pokračovanie z minulého týždňa, keď sme čítali z 2. listu Korinským 10. kapitoly prvých 6 veršov. A znovu sa vrátime k tým slovám. A budeme hovoriť o druhej časti, o víťazení duchovných bojoch. Tak máte vaše Biblie pri sebe, otvorte si 2. list Korinským 10. prvých 6 veršov budeme čítať. Ešte raz. Ja, Pavel, sám vás napomínam v duchu tichosti a láskavosti Kristovej. Ja, ktorý, keď som osobne prítomný medzi vami, som vraj pokorný, ale keď som vzdialený, som vraj smelý oproti vám. Ja vás prosím, aby som ako prítomný nemusel byť smelý v dôvere, v ktorej, myslím, môžem byť smelý oproti niektorým, mysliacím si o nás, že žijeme podľa tela. Žijeme síce v tele, ale nebojujeme podľa tela. Zdroje nášho boja nie sú telesné, ale schopné v Bohu zboriť hradby. Boríme mudrlanstvo a každú namýšľavosť, čo sa dvíha proti poznaniu Boha, každú myšlienku potrebujeme v poslušnosť Kristovu. A sme pripravení trestať každú neposlušnosť, len čo vaša poslušnosť bude úplná. O aký boj ide v tejto 10. kapitole? O aký boj? Väčšina ľudí nechce bojovať. Nikto nechce ani vojnu, ani boj. Ale koľkokoľvek sa snažíme nevojsť, situácia človekova núti, že niektoré veci musíš chciať, nechciať. Toto nie sú boje medzi rozdielnými temperamentmi v zbore, v rodine. Vieme, že ľudia sú rôzni, sme rôzni, niekto takto myslí inak, niekto je otvorenejší, druhý zatvorenejší, niekto ľahšie povie slovo, niekto bude trochu okrúcať a tak ďalej. Toto sú rôzne temperamenty ľudí, ktorí každý máme. Sme iní. Sme iní. Tým, že niekto iný, neznamená, že je môj nepriateľ, že niekto iný. Takže Pavel nie zápasí v bojoch o tom, že niekto iný. Niekto inak myslí, alebo toto nie sú. Ale toto sú principiálne zápasy o tom, že čo sa verí a ako vieru vyznávame. Pavel sa pozrel z očí v oči k jeho oponentom v Korinte, tí, ktorí zmietli aj iných na ceste k Pánovi. Tí, voči ktorým aj písal prvý list Korinským, druhý list Korinským, voči ktorým toľko neprespaných nocí bolo. Teraz on otáča list a prechádza na túto novú tému, o ktorej, kde sa chce vysporiadať s týmito jeho oponentmi, teologickými, ľudia, ktorí inak vyznávajú Pána, ktorí inak vidia Pána, rozumejú. Toto nie sú len rozdiely maličké, toto sú principiálne. Niektorí vykladači písma sú presvedčení, že kapitole 10 až 13 pôvodne neboli napísané spolu s ostatnými kapitolami, a tak dôvod, ktorý uvádzajú, veľmi veľký rozdiel medzi kapitolami. Niektorí si myslia, že to bolo neskôr napísané, že to bol osobitný list a potom len dodaný k tomuto. Pavel tu začína používať úplne iný tón, tak oni si povedali, nemôže to tak byť, že v prvej časti píše takto a teraz zrazu ako keby strelilo do neho a píše úplne niečo iné. Ale vidíme, že Pavel, keď prichádza na novú tému, prichádza s novým tónom. Nový tón. Začína slovami, Roháček tu previedol, ale ja sám, Pavel. Anglické preklady tu hovoria, používajú slovo a teraz. A teraz ideme hovoriť o tomto. A teraz. Toto je taký prechod medzi kapitolou 9 a 10. Teraz. Toto je tranzícia k novému tónu. Naznačuje sa, že sa otvára nová kapitola, nová téma. Začína sa hovoriť teraz s apoštolskou autoritou. Strhá sa čiapka dole a teraz sa hovorí s autoritou o veciach, s ktorými on potrebuje sa vysporiadať s niektorými tam inými. Mnohí poznáme šach, mnohí z vás viete hrať, ako to funguje. Ja nie som nejaký znalec, ale viem tak, ako idú figúry, viem si to zahrať, ale nie som expert. Ale jedna vec je istá, každý to rozumieme, že šachová partia je vlastne, bola by ako typická ukážka duchovného boja. Prečo? Pretože každý človek vie, že skutočná inteligencia je skrytá poza šachové figurky. Nehrajú šachové figurky samé. Nepoložíme
šachovú tabuľu na stôl a teraz tie figurky hrajú samé. Nikto nie je v pokušení obdivovať, ako tie figurky odohrali perfektnú šachovú partiu a dali mat. Ale obdivujú sa ľudia, ktorí sedia za stolom a ktorí hýbu tými figurkami. Tam je inteligencia. Za tým stolom, ten, kto sedí a ten, kto pohýna tie figurky, tam je inteligencia. Škoda, že si len tak málo ľudí uvedomí duchovnú realitu materiálnych skutočností. Chceme povedať teraz, keď pripomenieme tento šachové figurky, ľudia nie sú šachové figurky. Ľudia nie sú šachové figurky, ale Bohom stvorené bytosti s inteligenciou a s vôľou. Písmo nám hovorí, že človek je stvorený na Boží obraz, rozoznávať dobré a zlé. Človek je stvorený. Pán Boh dal človekovi aj svedomie, ktoré, keď nebolo poškvrnené hriechom, tak bolo dobré merítko, aby vedel rozoznať veci správne. Ale aj dnes človekovo svedomie, bez ohľadu, že zašpinené hriechom, vie posúdiť veci, ktoré sú dobré a zlé, ale človek vie robiť aj proti svojmu svedomiu. Boh stvoril človeka na svoj obraz a preto vieme, rozumieme. Pád do hriechu teraz otvoril dvere pre sily temna, aby ovplyvňovali človekov rozum a človekovú vôľu a tak skorumpovali človekové rozhodnutia. Tento istý Pavel hovorí, náš boj nie je proti telu a krvi a preto všetky cirkevné boje, duchovné boje nie sú tohoto typa. Ale Pavel tu ide ďalej efeským, že náš boj je proti duchovným mocnostiam zlosti v ponebeských oblastiach. Duchovný boj v podstate je proti silám temna. Proti silám temna. Pavel ide teraz v 2. liste Korinským ešte ďalej, že čo sú elementy a čo je pole duchovného boja. My nemáme taký vplyv na duchovné mocnosti. Písmo hovorí sám Pavel, že kresťan sa potrebuje zoprieť diablovi. Keď diabol prichádza s útokom, v tom liste Korinským, Efežanom 6. kapitoli, tam, kde sú napočítané zbrane, duchovné zbrane, tak tie všetky zbrane to sú defenzívne. Tam je jeden na konci použitý meč ducha, ktorý hovorí, s ktorým sa ešte ďalej niečo dá, ale tam nie sú už nejaké dela, nejaké zbranie, kde človek má úlohu, kresťan má úlohu vyháňať démonov, ísť verejne a zápasiť voči nimi. Boh si vysporiada so Satanom a s démonmi na iný spôsob. Človek, kresťan, nemá túto úlohu. Toto nie je nám dané, i keď sú niektorí, ktorí majú určité autoritu od pána dostali, vysporiadať sa aj s posadlými démonmi a tak ďalej. Ale vo väčšine prípadov toto nie je skutočnosťou. Pán dal jedno iné pole, kde kresťan zápasí. Pavel ho teraz v tomto druhom liste 10. kapitoli prináša. Toto, že Pavel tu hovorí o tam Efeským 6. kapitoli, že náš boj nie je proti telu, krvu, duchovné mocnosti, ponebecké oblasti. To sú také veľké slova, také, aby sme povedali, ťažké. Znie to trochu tak mysticky, nereálne. Ako vieme, že kde sú tam tie ponebecké oblasti? Ako vieme, že kde sú tie, ako to vyzerá tie sily temna? Nevyzerá to tak každodenne. A preto ľudia sú niekedy tak odradení od toho, že čo s tým mám robiť. Lebo na konci koncov, my žijeme bežný, každodenný život, ráno stávame, máme aktivity cez deň, večer končíme deň, oddychujeme, líhame, večer snívame. Opakujú sa tieto cykla každý deň a sa pýtame, kde je v tomto všetkom duchovný boj? Kde je v tomto všetkom duchovný boj? A tak uvidíme, čo Pavel, ako to priniesol túto vec. Tak pozrime sa na Pavla, ja nebudem to aplikovať na nás, no by sme mohli tak, alebo my tak. Máme tu pred sebou Pavla. Takže Pavel je náš exemplár, Pavel je náš človek, o ktorom budeme hovoriť, aký je on v tomto boji. A toto, čo je Pavel, môžeme si každý na sebe zobrať. Takže neočakávajte v tejto téme odo mňa veľké aplikácie, že no, my by sme mali tak, alebo my sme mali tak. Máme pred sebou Pavla, máme písmo a budeme vidieť, čo Pavel o tomto. Aký je Pavel v tomto duchovnom boji, ako sa on ukázal, aké on používal zdroje,
pre tento duchovný boj. Takže tu je prvej 10. kapitoli prvý verš. Vidíme tu Pavla v tomto duchovnom boji súcitný. Pavel neprichádza teraz do konfliktu s týmito inými apoštolmi, nech ich tak nazveme, na ten spôsob, že ide sekať hlavy. Vy inak myslíte, sekám hlavy. Musíte odísť, musíte. Proste Pavel prvú vec, ktorú v tomto duchovnom konflikte s týmito silami temna a ľuďmi iného vyznania, vyznávania pána, prichádza najprv so súcitom. Ja, Pavel, sám vás napomínam. Toto slovo napomínam sa v Novom zákone používa v dvoch verziách. Jedno slovo sa používa na povzbudenie a napomenutie. Prekladá sa podľa potrieb, podľa kontextu, by sme povedali, ako je. Ale v podstate ide o jedno slovo. Ak chceme byť viacej pozitívni, tak by sme tu mohli prečítať, ja Pavel vás povzbudzujem, ja vás motivujem, ja vás pridvihujem. Chcem vás zodvihnúť, aby ste neboli dole. A toto doslovne znamená aj napomenutie. Ale toto napomenutie nie je vytýkanie, ako ľudia vo väčšine prípadov vedia vytýkať, vieme, čo je slovo vytýkať, byť ostrý, byť negatívny, byť degradívny, vytýkať v zmysle zahrabať. Pavel nie je takýto, on je súcitný. Jemu záleží na tom, aby aj tí, ktorí inak vyznávajú pána, prišli a vrátili sa k pánovi tiež. Jeho cieľ nie je zostrihnúť a odmietnúť. Jeho cieľ nie je zastreliť raneného, ale raneného vyliečiť, pozdvihnúť a priviesť k pánovi. Ja, Pavel, ja vás sám pozbudzujem, napomína a používa zbranie duchovné, hovorí, napomínam v duchu. Toto napomenutie v duchu chce teraz poukázať Pavla, že všetci sme v jednom tom istom duchu, ale aj moje napomenutie nie je čisto ľudské, ale prichádzam v autorite Božej. Toto napomenutie nebolo čisto verbálne, nebolo len polite, nebolo len slovo, ktoré by bolo pekne povedané, ale bolo slovo v autorite Ducha Božieho. Preto Pavel teraz trhá čiapku ľudskosti a kladie si z duchovnú zbraň, by sme povedali, božskosti a povedal, napomínam vás duchu. Toto napomenutie v duchu, Pavel sa veľmi oslobodil v tom, lebo hovorí, že napomenutie je v tichosti a láskavosti Kristovej. My to slovo, keď použijeme tzv. Šomranie, napomínanie, vytýkanie, tak toto slovo vie byť vypovedané v takej tenzii. Takej v tenzii už prichádza stupňovanie určitej tenzia situácií a tak potom sa povedia slova, ktoré sú ťažšie, ostrejšie, mocnejšie a potom sa stupňuje, ide ďalej, ďalej, ďalej. Až to vyvrcholí niekde, kde by sme nechceli. Ale Pavel napomína a pozbudzuje, napomína v duchu, hovorí, ostávame na bázi Ducha Božieho. Nevystupujeme z bázy Ducha Božieho v tomto napomenutí. Chceme tu na v tomto kontexte duchovnom všetko urobiť. A to tak, tichosť a láskavosť Kristova. O pánovi sa hovorí, že bol tichý a pokorný. O ňom je zapísané. A tak v tejto tichosti a láskavosti, alebo krotkosti, pokore, Kristovej hovorí, takto prichádzam k vám. Chcem, aby ste vedeli, že môj tón nie je tón vytýkania, môj tón nie je tón, ktorý by vás zrušil, ktorý by vás zhodil, ale je to Boží tón pozbudenia zodvihnutia. Pavlova odbrana a Pavlov útok začína na poli Ducha Božieho. Pavel je súcitný a rozumie, že táto skupina kresťanov, ktorí zápasili proti nemu, majú duchovný problém s pánom, lebo zle pochopili milosť Pána Ježiša Krista. A preto nemá záľubu v ich zahynutí, ani v ich odpadnutí, ale chce ich priviesť späť, vysporiadať sa na takýto spôsob. Ja, Pavel, vás napomínam v tichosti láskavosti alebo krotkosti Kristovej. Ja, ktorý, keď som osobne bol medzi vami, som vraj pokorný. Som vraj pokorný.
Ale keď som vzdialený, som vraj smelý. Táto skupina ľudí akoby zle trochu pochopili Pavla. Túto láskavosť a tichosť táto skupina teraz považovala za slabosť. Väčšina situácií z mojich detských čias sa pamätám, ako fungovali určité diskusie aj zborové, aj na širšej stretnutí zborov a tak ďalej. Hlavne išlo o veci, kde niekto vedel nastúpiť trošku ostrejšie, zodvihnúť hlas, pretože dobre, hneď bolo všetko v poriadku. Keď veci išli s krikom, tak sa rýchlejšie nejako zakončili. Vypukol krik, dobre, neby bolo tichosť, aby nebolo, no tak dobre, bude v poriadku. Pavel nezačína s krikom, ale s tichosťou. A teraz táto tichosť bola zamenená za slabosť. O, on je slabý. On je tichý, on je láskavý, on je krotký. Znamená, že je slabý, ale Pavel ďalej tu vysvetlí, že toto nie je slabosť. To, že niekto tichý, že je krotký, že je láskavý, že príde s takým láskavým srdcom, že príde s pekným slovom, nikdy sa nezmýľme, že toto je slabosť. Toto je víťazstvo. Možno v určitých situáciách mali by sme chuť povedať veľké slovo, vyšší tón, ale zlomený Duchom Božím, schopní sme to povedať v tichosti, krotkosti, mekosti. A toto je víťazstvo. Toto je víťazstvo, prvé víťazstvo, ktoré Pavel zvíťazil sám nad sebou v Duchu Božom, že vedel v takýchto napätých situáciách pristúpiť krotký, láskavý, s veľkými témami, ale s pekným slovom. Pristúpil s pekným slovom a títo, namiesto aby pochopili, že toto je víťazstvo, on je slabý, on je slabý. On nevie povedať to silne, ale on je slabý. A preto sú zmýlení teraz s takýmito vecmi a to len ukazuje, že nepochopili milosť Pána Ježiša Krista, nepochopili správnu cestu spasenia. Keď som vraj prítomný medzi vami, ja som pokorný, ale Pavel krotí seba v každej situácii. Pavel sa nevystatuje. Keď písal v prvom liste Korinským, tak hovorí o, keď tam píše a oslovuje tých duchovných, veľmi duchovných, ktorí o sebe hovoria, že akými, koľkými jazykmi duchovnými hovoria. Oni hovorí, ak niekto má jazyky, ja mám prvý. Ale píšem a hovorím vám len preto, že ak niekto nerozumie, radšej nepoviem ani slovo v jazykoch. Bez ohľadu, že ich viem. On teraz pristupuje pokorne, krotko, a táto krotkosť bola považovaná za slabosť. Pavel je súcitný, Pavel nie je slabý. Ak niečo chceme si zobrať od Pavla, naučme sa zápasiť a bojovať duchovný boj najprv tu na. Najprv v svojom srdci, svojom mysli, vedieť byť krotký, láskavý v duchu. Nie byť slabý. My nie sme vyzvaní, aby sme boli slabí, ale aby sme boli víťazi najprv nad sebou. Víťaz nad sebou potom môže ísť ďalej a zápasiť duchovný boj v širšom kontexte, Pán Boh mu to dá. Hovorí, ale keď som vzdialený, vraj som smelý oproti Pán. Mysliaci, že no, tam keď bol prítomný, tak sa bál všetkých, stiahol sa do kúta, ale keď píše dopis, nikto mu nič nemôže, tak použije silné slova. Ale to nie je pravda. Pavel krotil seba, použil krotké slova. Nielen ľudové polekadlo hovorí, že tiché slovo, ale krotké, láskavé, viacej urobí. O mnoho väčšia pravda v písme sa nachádza v týchto veciach. Pozrime sa teda na Pavla teraz v druhom verši. Vidíme, Pavel je odvážny. Najprv bol súcitný, čo neznamená slabý, ale teraz je odvážny. V druhom verši. Ale ja vás prosím, aby som ako prítomný nemusel byť smelý v dôvere, v ktorej myslím, môžem byť smelý oproti niektorým mysliaci o nás, že žijeme podľa tela. Tá skupina, ktorým je písaný prvý list Korinským, tam, kde hovorí o tých charizmatoch, ktorí úplne zneužili určité dary milosti, potom slova, ktoré píše v prvom liste Korinským, tiež prvé, druhé kapitoly, tam o tých zrážkach, o frakciách, ktoré sa našli. No tam boli táto jedna skupina apoštolov, ktorí prišli, nie 11, alebo 12, ale niektorí iní z Jeruzalema a teraz urobili nepokoj. Ja vás prosím, aby som ako prítomný
nemusel byť smelý. Toto nám ukazuje, že Pavel plánuje svoju cestu do Korintu. Plánuje osobne prísť, niektoré veci osobne povedať a rozprávať sa. Mnohé veci je lepšie napísať, ale niektoré veci ľudia si musia osobne povedať. Niektoré veci bez toho, že sa z oči v oči nepostaví, je ťažko vyriešiť. A tak Pavel plánuje, má plán, ešte cez celý list Korinským zápasil za túto myšlienku, chcel aj predtým prísť, ale pre prenasledovanie a mnohé iné veci nemohol, ale jeho plán ešte stojí a verím, že Pavel bol v Korinte, potom ešte bol v Korinte a veci si to osobne ešte dotiahol. Vidíme jeho odvážnosť. Teraz naša ľudskosť by nám tak povedala, o, radšej sa vyhnem všetkým veciam, a nechcem mať s nikým nič, len proste niečo svoje súkromné, čo mám. Ak príde nejaké nedorozumenie, radšej odídem, zmiznem, niet ma. Zaujímavé, že mnohé zbory dodnes takto fungujú. Radšej človek proste odíde, zmizne a nechá niekto iný robí. Pavel sa cíti zodpovedný ako duchovný otec v tomto zboru, a preto má zodpovednosť pred sebou, pred pánom. Aby nenechal veci len tak, aby to niekto odišiel, zobral, skorumpoval, ale zápasí pred v duchu tichosti v týchto veciach, lebo on bol, pracoval na zakladaní tohto zboru a tak vie, že potrebuje veci dotiahnuť do konca. Preto je odvážny. Preto je odvážny a prosí ich, aby keď príde, ak to bude aj ostre povedané, ale znovu to bude v lásky a tichosti. Lásky a tichosti a krotkosti v duchu Božom a v duchu Kristovom budú prednesené veci. Pavel sa nestiahol pred vecmi, ktoré si myslel, že sú nesprávne. Neodišiel do zákulisia, niekde tam ďaleko, ale bol s pánom stále a zápasil najprv na modlitbách a potom aj v aj písaní listov, vyjednávaní sa a privádzať ľudí k pravde. Niektorí si mysleli, tam sprítomní, že no Pavel, pretože sa on tu tak správa, taký je tichý, taký potiahnutý, taký človek, ktorý je ako neistý, tak on by asi bol aj nekompetentný, preto aby posúdil veci také, aké sú. On by asi bol nekompetentný, aby zariadil všetky veci. Ale vidíme tu Pavla, ktorý sa predstavuje ako kompetentného. On sa o sebe predstavuje apoštol pánov, autorite pánovej, prichádza v duchu napomína, nie v svojom mene, v tichosti, láskavosti. Toto je zle porozumené, ale on tu znovu poukazuje ako dôležité a preto teraz zdôrazňuje túto vec, kompetenciu. Žijeme síce v tele, ale nebojujeme podľa tela. Zbroje nášho boja nie sú telesné, ale schopné v Bohu zboriť hradby. Pavel hovorí o kompetencii svojich zbraní. Žijeme v tele, on hovorí, ale nezápasíme podľa tela. Najľahšie je zápasiť podľa tela. Najľahšie je vojsť do určitých duchovných konfliktov a vyriešiť si veci telesne, tak ako to celkom býva, povedať si veci na rovinu, tak ako sa to má, zodvihnúť hlas, zodvihnúť tenziu, povedať si, buchnúť pesťou, tak aj, bum, hotovo, koniec. A Pavel hovorí, no toto sú telesné metódy vyriešenia veci. Toto sú telesné veci alebo telesné metódy, ako ľudia vojdu do takýchto zápasov. Ale hovorí, my takto nevojdeme. Ani neudrieme pesťou, ani nezotneme hlavu, ani nebudeme vytýkať, ani nebudeme šomrať, ani nebudeme takéto veci ľudské, aké sú, ale aj keď žijeme v tele, nebudeme používať ľudské metódy ani presviečania, ani vytýkania, ani napomínania, ale budeme používať duchovné zbrane pre duchovný boj. Duchovné zbrane pre duchovný boj. A v tretom on tu hovorí o kompetencii svojej, že Pán Boh mu dal aj autoritu, aj schopnosť na to, aby takýto duchovný boj mohol dotiahnuť. Zbroje nášho boja nie sú telesné, ale schopné v Bohu zboriť hradby. Čo sú tie hradby? O akých hradbách tu Pavel hovorí?
Verím, že Korint mal veľké tam hradby a všetci vedeli, o čo myslí. Korint mal tam veľké väzenie, bolo tam sídlo rímskych vojakov. Vedeli, čo sú hradby. Koncu koncov Pavel absolútne nešiel búrať ten korinský hrad a nešiel búrať, úplne to všetkým bolo jasno. Ale jeho cieľ teraz v týchto hradbách zboriť čo? Mudrlanstvo, každú namýšľavosť, čo sa dvíha proti poznaniu Boha. Tieto hradby nie sú ani demonické sily, ale to sú mylné ideológie, mylné teológie, mylné filozofie, akokoľvek ich nazveme, ale sú v duchovnom kontexte. To je mylné pochopenie Pánovej milosti, mylné pochopenie zákona, mylné pochopenie Pána samého, keď priniesol spasenie. A tieto hradby sú také silné, že ich jednoducho človek nemôže len jednoducho zboriť, ale Pavel hovorí, my máme na to duchovné zbranie, aby sme tieto hradby zborili. Boríme mudrlanstvo, každú namyšľavosť, čo sa dvíha proti komu? Proti Pavlovi? No toto nie je jeho osobný boj. Toto nešlo bojovať svoje boje. On tu nebojuje proti jeho, aby moje meno stalo čisté, aby sa o mne nehovorilo zle, aby budúca generácia, ktorá príde, nepovedla, o, Pavel bol taký a taký. Nešlo vôbec o Pavla. Pavel hovorí, bojujeme zboriť tieto hradby, ktoré sú hradby zlého pochopenia písma, milosti a musíme ich zaujať pre Pána. Zaujať pre Pána, aby v Pánovi boli slobodní ľudia, ktorí teraz tam sú väzení. Tieto hradby, to vlastne je väznica. Tieto hradby, alebo srdce tých hrazie, bola najväčšia väznica v okolí. On hovorí, že musíme ísť zaujať tú väznicu a oslobodiť tých, ktorí sú uväznení. Uväznení sú mudrlanstvom, namýšľavosťou, sebeckosťou, zlým pochopením milosti. On hovorí, potrebujeme zaujať hradbu a vyslobodiť týchto ľudí. To je jeho cieľ. Nie zničiť, nie zabiť, duchovne odstaviť, vyslobodiť a priviesť k trónu milosti Božiemu. Toto je Pavlov cieľ. Toto je vysoký cieľ, ktorý je celkom nemožne urobiť ľudskými zbraňmi. Absolútne nemožne, lebo ľudské zbranie sú typicky sebecké, ľudské zbrany sú na to, aby upozornili na človeka, na osobu. A tak. Pavel tu vôbec nevidí ani schopnosť svoju vlastnú, ale v duchu Kristovi a borí a hovorí zaujíma tieto hradby. Takže ide boriť proti sa mudrlanstvu namýšľavosti, ktorá sa dvíhala proti poznaniu Boha. A tu teraz kontext toho všetkého je správne pochopenie písma. Správne pochopenie Božieho slova, ktoré prišlo od Pána. My sme oveľa väčšej výhode ako Pavel a celá tá generácia. Prečo? Tak máme ho tu zapísané a ešte stále zápasíme s pochopením, ako toto slovo je. Ale u Pavla vtedy nemali takéto záznamy, mali starozákonné svitky, len niektoré dopisy už začínali kolovať, ale to bolo veľmi málo a nemali ešte ani autoritu, aká je dnes použitá. Ale Pavel hovorí, potrebujeme zaujať na poli Božieho slova. Potrebujeme zaujať toto mudrlanstvo, namýšľavosť v kontexte slova, zaujať tým, že budeme vysvetľovať a argumentovať všetko písmom. Argumentovať písmom, že Boh je milosť, Boh je láska, Boh má záujem o človeka. On hovorí, potrebujeme tieto všetky myšlienky podrobovať v poslušnosť Kristovu. Prvý moment, ktorý Pavel tu prináša, je to, že najprv zaujíma všetky myšlienky svoje mysli. Každá myšlienka sa, alebo každý názor prichádza najprv v takom rozmýšľaní. A on hovorí, kde sa rodí takáto myšlienka, najprv človek, kresťan, musí zaujať ju, podrobiť. Zaujať je svojej vlastnej hlave. Keď začínam o niečom rozmýšľať, ale moje myšlienky odchádzajú nejakým divným smerom, potrebuje človek, kresťan, si uvedomiť, tu teraz v momente zastane. Toto nie je pravda, lebo sám Pavel hovorí, o čom rozmýšľajte, čo je dobré, čisté, sväté, správne.
Ak tvoje myšlienky začínajú blúdiť, odchádzať ďaleko, a motivované sú sebeckosťou, urážlivosťou, motivované sú niektorými vecmi, ktoré nie sú z Boha. V momente, hovorí Pavel, zadrobiť, podrobiť tieto myšlienky, zakončiť, povedať toto, ktoré v momente prestávam o tomto myslieť. Podrobujem aj túto myšlienku. A teraz Pavel bol schopný to urobiť u seba, ide hovoriť, nejde zaujať myšlienky druhých, ale slovo zákona priniesť také, aké je, aby Duch Boží mohol podrobiť a vyslobodiť týchto, ktorí sú v pevnosti zarobení mylným učením o milosti Pánovej a slova Pánovho. Potrebujeme toto všetko podrobiť poslušnosť Kristov. Toto bol Pavel, toto bol jeho cieľ. Posledný moment v tom 6. verši, o ktorom hovorí, a sme pripravení trestať každú neposlušnosť. Kedy? Hneď? Niekto neposlušný? Bum. Neposlušný? Aj v tej veci potrestať? Nie. Pripravení sme len, čo vaša poslušnosť bude úplná. Chce čakať. Čaká, aby celý zbor bol zjednotený. Aby celý zbor, aj tí, ktorí odpadli od slova Pánovho, tí, ktorí odpadli od správneho pochopenia písma a milosti Božej, aby sa vrátili, aby prišli späť, a on potom hovorí, potom prídem, keď sa zbor spojí, keď sa zjednotí, keď sa veci vyrovnajú, potom prídem a potom pojednáme si veci. Pavel, vidíme tu Pavla rozhodnutého. Rozhodnutý, aby prišiel správny čas. Aby neprišiel ani pred, ani po, ale vtedy, keď treba. Len čo vaša poslušnosť bude úplná ako celého zboru. Nie je otázkou, či kresťan bude viesť duchovné boje pre pravdu písma oproti falošným kresťanským ideológiám. Lebo prečo? Vôbec nie je otázkou, lebo táto vojna je nevyhnutná. Chciať, nechciať, budeš viesť duchovné boje. Aj keď si nemyslíš, že vedieš duchovný boj, vedieš ho a možno práve prehrávaš. Lebo nie si vedomý, že to nie sú len obyčajné názory, to nie sú len obyčajné myšlienky, lebo každú myšlienku potrebujeme v poslušnosť Kristovu. Ak dovolíš, aby tvoje myšlienky išli ďaleko od Pána, no tam prehrávaš duchovný boj. Práve prehrávaš duchovný boj. A preto človek si potrebuje uvedomiť stále kontext duchovnej realite aj v našom každodennom živote. To nie je len nejaký osobitne svätý moment, keď sa stane raz do roka nejaký. Toto sú veci, ktoré sa konštantne dejú, stále. Toto nemá nič spoločné s Ježišovým výrokom, že buďme tvorcami pokoja. Tým, že vodíme duchovný boj, neznamená, že nie sme tvorcami pokoja. Toto nie je ani vrtanie do niekoho, toto nie sú také veci. Toto je jednoducho podrobovanie všetkej neposlušnosti v poslušnosť Kristovu. Pokoj bez pravde neexistuje. Ak nie je pravda, tak nemôže byť ani správneho pokoja. Pavel hovorí, budeme zápasiť, ale nie podľa ľudských pravidiel, ale podľa božských. A zápasme tak, ako to prezentoval Pavel v tejto kapitole. Nech Pán požehná svoje slovo. Amen. Postaňme a ukončíme s modlitbou. Oče nebeský, aj dnešné ráno sme vďační pre slovo a ukážku Pavlovho boja. Ak chceme deň vedieť, víťaziť nad svojimi vlastnými myšlienkami, vedieť podrobovať aj svoju rozpustilosť, vedieť podrobovať aj svoje nezmysly, ktoré máme v našich myšlienkach. A dovoľ, Pane, aby sme vedeli víťaziť tieto duchovné boje aj v širšom kontexte. Ale chceme najprv v nás samých podrobovať všetko tvoju poslušnosť. Tak prosíme pre našich blízkych, ktorí zápasia, Pane, oslav sa na svoj spôsob. Buď blízkym. Prosíme to tvoje mene. Amen.